Vážení přátelé, rád bych vás pozval na dnešní setkání s přítelem Danielem, který je Daya Ananda, což je člověk, který dává Sat Chit Ananda, neboli vědomí, bytí a blaho. Víte, my Čechoslováci se čas od času tajně scházíme v jakési ilegální skupině a mohl by si říct, o čem si budeme dneska povídat? No, budeme si povídať o živote. O jeho podstate, o hľadání tej správnej cesty pro každého z nás. A nie len hľadaní, ale aj o spôsobe, ako ju naplniť. Čo je tá najdôležitejšia podstata každého jedného života. Teším sa na to veľmi. Vážení přátelé, posluchači a divačky, vítáme vás v našem novém pořadu, který se jmenuje Harmonie s Ádou. A každou, dejme tomu, chvíli si tady zveme vzácné hosty. Dneska tady máme s vámi Dayanandu, který se jmenuje Daniel, říkají mu Danko taky. Tých mien je veľa. A budeme si povídat dneska o vlastně tajemství a smyslu života, protože život je největší hádanka, neboť jsme zatím ještě neobjevili jinou planetu, kde by vlastně byly tak zajímavé experimenty, jako se probíhají právě na Zemi. Tak Danko, jak to vidíš? Ještě jestli by ses mohl trošku představit, protože ty jsi vlastně pro nás jako české diváky někdo, kdo přijel vlastně až z ciziny. Z dalekého východu. Áno. Neviem, do akej miery sa teda mám predstavovať, čo je veľmi zvláštne v tom mojom živote, že bolo mi umožnené byť vrcholovým športovcom, farmárom, riaditeľom banky, podnikateľom, relatívne veľkým, aj trochu takým malým politikom. A po všetkých týchto intenzívnych kariérach, ktoré sa miešali jedna za druhou, prišli určité zdravotné problémy, ktoré asi na ceste života stretne každý v určitom období veku. A mňa primeli tomu začať sa zaoberať otázkou vlastne, o čom to tu celé je. Že človek príde, 20-30 rokov študuje, začína život ako mladá rodina, ako mladý človek, musí si nájsť nejakého partnera, nejaké bývanie, proste ako úplne, že, a to už má niekdy 40 rokov, keď už teda čosi také má zabezpečené. A potom má veľmi krátke obdobie života, kedy by si to relatívne mohol užiť. A už prichádza vlastne vek taký trošku starší, kedy už aj tej energie menej, aj nejaké zase zdravotné problémy, aj kopec ďalších vecí, ktoré človeka obmedzujú, že vlastne ako veľký, dlhý život žijeme a ako málo času máme v tom celom byť nejaký taký slobodný. Taký, že si to užiť. No a to ma priviedlo vlastne do Himalájí, takéto skúmanie, hľadanie. Doteraz sme tam boli asi 27 krát. A čo je teda veľmi zvláštne pri Aďovi, priniesol túto knihu, ktorá je to dielo toho slovenského evangelického Jana Maliarika. A práve sme to tu ešte rozoberali, kým sa zapli kamery, že vlastne toto dielo je čímsi tak neskutočným, neobyčajným, obrovským. To, čo je v ňom, prináša návod na podstatu života, na to, ako ju kultivovať. Ako ju posúvať niekam do tých sfér, kde už človek naozaj naplňa tú svoju cestu, to, o čom to celé je. A tento Jan Maliarik, ona sa volá Celozemský univerzálny stát. Takže už len ten názov, keď si ho trošku precítite, a tento Jan Maliarik, on vedel 11 rečí vrátane sanskritu, dopisoval si s Gandhim, s Dalajlámom a proste s významnými osobnostiami a on na tú knihu ako evanjelický kňaz hore umiestnil Om a niekoľkokrát sa v nej používajú rôzne mantry. Tak táto úvodná, ktorá je doslova na obálke tej knihy, to je mantra mantier, volá sa Gayatri mantra a ak dovolíte teda, tak ju tak trochu akoby prednesiem. Om Bhurbhuvah Svaha Tat Savitur Varenyam
Bargo devasya dhimahi Diho yonah prachodayat. Neviem, do akej miery sa tak chceme venovať aj tomuto. Všeobecne ľudia sa pýtajú, dobre, a čo tá mantra znamená? Alebo niečo také. Mantry by sa nemali prekladať. Môže sa ozrejmiť nejaký jej aspekt, že je to obrovsky univerzálna, harmonizačná mantra, prinášajúca veci do súladu, aj keď niekedy cesta k tomu súladu nevedie len niečím vnútorne krásnym, pekným, príjemným. Niekedy sa veci zosúľaďujú aj určitými náročnými, ťažšími obdobiami života, alebo konfliktami, alebo všeličím. Čiže máme s ňou veľmi veľké skúsenosti doma, ako nám pomohla táto mantra z neriešiteľnej situácie. Proste ako úplne, že... Čiže doporúčil by som ľuďom, je to duchovná oblasť vnútorného rozvoja, ktorú my v našej kultúre, tu kvázi západnej, že vlastne kde sa tak nejak definujeme, úplne zanedbávame. Venujeme sa životu z podstaty fyzickej, z podstaty mentálnej, vlastne furt tá myseľ niečo rieši, furt musíme na niečo prichádzať, nejak si poradiť, proste niečo nové vymysleť, proste furt pracujeme s tým fyzickým telom a duchovnej podstate, lebo sme telo, myseľ a duša, správne by toto poradie malo byť trošku obrácenie, tej sa prakticky nevenujeme. A pokiaľ tá duša v tom našom tele trpí, tak trpí celý náš život. Na úrovni vzťahovej, na úrovni zdravotnej, na úrovni hojnostnej, na socializačnej, na všetkých úrovniach nášho života trpíme, pokiaľ sa nestaráme správne o svoju dušu. A pokiaľ jednotlivec v živote trpí a v tej spoločnosti tí jednotlivci tvoria tú spoločnosť, potom trpí aj celá spoločnosť. A tie veci, ktoré sa nám dejú, ktoré vnímame navonok, čo teraz tu akoby v odzvukách možno prichádza, alebo čo stále sme hovorili o nejakej prichádzajúcej kríze, proste akože aj ďalších veciach, to je dôsledok toho, že trpia jednotlivci, ktorí tvoria tú spoločnosť a tí trpia hlavne preto, že sme sa úplne odklonili od tej skutočne duchovnej podstaty. My sme teraz do Prahy prišli včera a je pre mňa obrovsky krásne, udivujúce, ako každou návštevou tohto čarovného mesta ho vnímam zase ešte o krôčik ďalej. Takže včera sme prišli umiestňovať mince Matky Slávy na rôzne vážne miesta a zrazu som si všimol zo všetkých tých priečelí budov to v Starej Prahe, ako takto v starom meste. A ako tam sú sochy rôznych anielov, rôznych kráľov, bohatierov, svedcov, významných historických dejateľov, ktorí tu ovplyvňovali tú Prahu rôznym spôsobom. Socha Karla IV. Vedľa Karlovho mosta. Postavte sa niekedy na ňu a vnímajte ju chvíľu. Alebo Jan Hus na Staromestskom námestí. Skúste tam ísť, prosím, a pozrieť si tie nápisy, ktoré sú na tej soche. Dookola z každej strany je nejaký nápis. A skúste nie, že prečítam si ho, aha, dobre, no tak je tu nejaký nápis. Skúste precítiť jeho skutočnú podstatu. Choďte na Václavské námestie k svätému Václavovi, k jeho soche, prečítajte si, čo tam je z boku a rozmýšľajte o tom. To sú tak veľké odkazy. Po ceste ma ešte napadlo, dal som si do Google, že čo ten obelisk vlastne ako na Hradčanoch. Vždy ma to fascinovalo. Ja som myslel, že egyptský. Neviem, či o ňom vieš nejakú históriu. On je vlastně z našeho lomu. Ano. Ano, to ne, že bych měl lom, ale v Čechách vytěžili. A on se jim zlomil, on původně měl být větší, ale je nahoře zlatá špička. Takže to trochu vylepšili. A musím říct, že jsem tam nedávno byl, protože se připravuje setkání v Praze, který má dát impuls celému světu. A to je kvantový skok lidstva. 21. června 2026 ve 4 hodiny odpoledne na Vyšehradě bude 12 minut ticha. Došli k závěru ti organizátoři, že nejlepší, jak přispět duchovnímu rozvoji, je mlčet. Tak ať je to áno. To ticho je úplne, že je ticho léčí. Aj ticho nie len fyzické, ale ticho aj vnútorné, mentálne. Keď tu mysel si vieme stíšiť, že proste nerieši, len je. To vyžaduje trochu tréningu. Ale čo je veľmi krásne, my presne v ten dátum budeme na Kriváni, robíme, to je v nedela, robíme národný výstup slobody a pravdy na Kriváň
Štartujeme vlastne zo Štrbského plesa ráno spred pamätníka SNP, čo je vlastne Slovenské národné povstanie. Zároveň na tej minci Matky Slávy to vyjadruje, že to je za slobodu, to je to S-ko, za národ, to je to N-ko, a za pravdu. Skrátka SMP. Takže my sme v tej minci prepojili vlastne aj určité dejinné udalosti, aj takéto, a vlastne o tej 4. sa pridáme k tomuto projektu. Niekedy okolo 12:30 budeme na Krývani umiestňovať tú mincu. Možno príde 20 ľudí, možno príde 150 ľudí, nevieme koľko, ale o 4. sa pridáme 12 minútami ticha niekde po ceste z Krýváňa. Já mám úplně zimomrivky, takhle se to hovorí po našem. Zimomriavky, áno. Zimomriavky. Protože jako ono je na tom krásný, protože loňský rok 2025 bylo 45:2, což je v úhlové míře vlastně rovnováha mezi imaginárním světem ducha a mezi hmotným světem. Takže v tom loňském roce se ta vahadlo, jazyček vah překlopil do té duchovního vývoje. Vlastně ten loňský rok je velice průlomový a v tu chvíli dílo kňaza Jana Maliarika s celozemským univerzálním státem dokonale zapadá vlastně do toho poselství, protože my jsme indoevropani. Vy jste víc Indo, my víc euro. A vy máte euro, my máme korunu, takže si to ještě musíme nějak na té měnové politice vyjasnit. Ale důležité je, že to, co nás spájá neboli spojuje, je duchovní rozvoj. Protože to je ta spojnice vlastně mezi těmi našimi dvěma národy, protože když se v roce 1993 rozdělila republika, tak já jsem to považoval za neblahý čin, ale v dnešní době o pár let později si myslím, že jste na Slovensku zjistili, že problémy, v kterých se občas nacházíte, nejsou způsobeny naším národem. A díváte se už mnohem, jak bych řekl, s větší láskou na naše zbratrenia. Ono údajne, aj počas korony, keď som sa zúčastňoval rôzneho akoby odboja, tak sa preberalo to rozdelenie, ako k nemu došlo, prečo a podobne. Ja to poviem aj tu takto na plné ústa, ako sa u nás povie. V roku 92 bol pozvaný Václav Klaus a Vladimír Mečiar do Washingtonu v septembri. Kde září, ja prekladám. Ďakujem. Kde im bolo prednesené, že pokiaľ sa do konca roka nerozdelí Československo na dve krajiny, tak sa tu vyvolá vojnový konflikt taký ako na Balkáne. Takže prišli domov a zvažovali, ako to udelať. Uchopiť. Ako to urobiť. Že vlastne v ústave bolo, že rozdelenie republik je možné len referendum. Ale každému bolo jasné, že toto v referende neprejde. Rozmýšľali, či to dajú nejakými hlasovaniami vlastne, akože bola federálna rada vlastne vtedy, ako a boli národné rady, tam by to neprešlo. Takže vlastne ako z tých možností, samozrejme v médiách prebehli nejaké také proti spoločenské, že tí Slováci doplácajú na tých Čechov, lebo tam v tej Prahe vždy, zase v Čechách to išlo naopak, že doplácame na tí Slováky, pořád im tam niečo budujeme. To sa tam... delostrelská príprava, áno. Presne toto, takže aby vznikli také určité nálady tomu podporné, aby sa teda ľudia až tak nejako nebúrili, že v podstate sa na to tešili, že budeme samostatní, bude nám super, neviem čo. No a pak to vlastne zlomili na kolene vlastne, akože protiústavne, čiže to dodnes nebolo uznané a v mnohých krajinách sveta to my si myslíme, že sme takto rozdelení a potom, keď sa hrá hokej, tak to bereme, že hrajú proti sebe tie krajiny a všeličo. My oficiálne nie sme ani rozdelení. To je jedna vec. A druhá, ktorú som minule videl od jednej krásnej duchovnej bytosti na Slovensku, ktorá teda to prijala, že dobre sme rozdelení, my sme jednovaječné dvojčatá, ktoré ako Slovensko a Česko, Česko a Slovensko, ktoré sa narodili v tom istom okamihu. To aj jednovaječným dvojčatám sa nedarí, lebo vlastne jedno sa narodí o 15 minút skôr alebo o pol hodinu skôr. My sme sa narodili v tom istom okamihu. My sme prepojení a to nie je, že tak my si poradíme na Slovensku s nejakými vecami a tí Češi nech, alebo opačne, že tí blbí Slováci a tam my to tu nejak si vyriešime. Nie, my sme tak silno prepojení, že národy, bratské národy. A keď neviem, či poznáš ten vtip, to bolo z detstva môjho, že ešte teda z relatívne hlbokého socializmu, to bol vtip, že čo sa stane, keď vybuchnú jaslovské bohunice. No Češi řeknou, kde domov môj?
Ne, ona ta hymna se vymění. Aha. Slováci budou zpívat Kde domov můj a Češi budou Na Tatrou sa blízka. Danieli, mně se líbí, že humor je ta spojnice mezi našimi národy, protože ten celý trik je vlastně takovej krásný, že my se vzájemně vlastně inspirujeme. Mm-hmm. Víš, když u nás třeba byla pronásledování jednoty bratrské, že? Kde byl posledním biskupem Jan Amos Komenský, který zase přišel s takovou ideou jako obecná porada o nápravě věcí lidských. To už je 400 let tomu nazad. A tady kněz Jan Maliarik napsal před 100 lety celozemský univerzální stát, čili to jde v takových jako vlnách. A tam právě na tom je úžasný to, že ta vaše vlastně jemnost. A oni vždycky, když utíkali tady před těmi katolíky, tak utíkali vlastně do Uher, k Blatenskému potoku. Což je u vás v podstatě. To znamená, že oni utíkali vlastně na Slovensko. Já jsem si vždycky myslel, jak oni utíkali až po tu Budapešť a tam. Vůbec ne. Oni to měli třeba 20 kilometrů jenom. Protože vy jste byli na těch salaších tak tolerantní, že vám tam vůbec čeští bratři nevadili. Jo, protože tam je nikdo nehledal. Oni prostě tam zapadli jak vlastenci a vy jste jim vlastně poskytli možnost k tomu, aby se mohli nadýchnout. Protože u nás v Čechách právě ten problém je, že třeba Jugoslávci říkají o Češích, že jsou vlastně germánští Slované. Protože vlastně máme v sobě určitý ten rys, protože vždycky i ta Praha byla utvářená, že jo, tím etnikem slovanským, pak tím německým a pak tím židovským, že jo. A tahle ta trojkombinace vytvářela určitou tenzi, která byla ale velice užitečná. Jo. Zatímco vy jste byli 800 let vlastně pod Maďarom, zatímco my jsme byli 300 let pod Habsburkom, a pak nakonec vzniklo Rakousko-Uhersko, takže se to vlastně sjednotilo, aniž bychom tomu nějak přispěli. A takže jsme se vždycky vlastně potkávali jako národy. A já velice si vážím právě toho, ty jemnosti vaší řeči. A zároveň i určitá hrdost, kterou vy máte mnohem větší než my. My jsme takový větší povahy. To se mi nezdá, ale... No tak co by se stalo, Danko, kdyby u vás byl Čech premiérem? No tak je slovenský národní povstání, si myslím, jo. To ne. Ne? My jsme národ... No, my to vyzkoušíme, pozor. Holubiči, klidně. My máme tolik kvalitních bytostí, že my ich exportujeme vlastně, jako do světa. Ano. To... Ako toto je, hej, také doťahovačky, že proste čo, kde, ako toto úplne. Pre mňa je k tomuto výraz, keď možno diváci evidujú, keď boli olympijské hry zimné, kedy sa prvýkrát v histórii prerušila NHL a všetky najväčšie hviezdy NHL prišli na tú olympiádu. Ja už teraz neviem presne, kde to ani bolo, ale teda tam ten český hokejový tým vtedy viedol Jágr. Hašek bol v bráni, proste akože úplne tí najväčší hviezdy, klasika, proste tá stará česká klasika. A Hlinka bol tréner. A my sme mali parádny tým, takisto samé super hviezdy, všetko možno porovnateľný. Ale my sme takí junáci, neviem proste, vy ste to vyhrali. Vy ste tú olympiádu vyhrali, už neviem, či v semifinále proti USA a vo finále proti Rusku, alebo naopak. Obidva zápasy skončili 1-0. Úplne proti tým najväčším hviezdám proste, ako ktoré boli. Že proste to, čo je v Čechách, také čosi proste akože aj keď to je, niekto má možno iný názor a proste za mňa, kto je úplne, že čistý, pravý Čech, kto je čistý, pravý Slovák, neovplyvnený génami proste tých rôznych hnutí más, ktorým prebiehalo historicky vlastne ako takto úplne, čo sa stále tak nejak ako miešalo. Moja babička bola Češka, takže vlastne môžem povedať, že som 25% Čech ako taký. Zase druhá babička bola trochu Maďarka proste ako úplne, takže ako vždy tie aj v Čechách obrovsky veľa kvázi ako Němcov, prostě Germánov a to všetko. Moje jméno Adolf Ineman samo hovoří o tom, že jsem typický Čech. A maminka se jmenovala Marie Mašková, ale psal se to Maschek. A do 15 let mluvila jenom německy ve vesnici Strupčice u Chomstova.
Takže já mám taky polovičku vlastně, jak se říká, české krve, jo, tatínek Čech jak poleno a jmenoval se Adolf Ineman, prostě to prostě nepochopíš, Danko. No. Ale na druhou stranu je zajímavý, že ta naše vlajka, jak má ten trouhelník modrý, to tam bylo daný, jako že to je slovenský klín, který se dostal mezi románskou a germánskou rasu, já nevím, jestli to slovo ještě se smí používat, a vlastně jste se takzvaně vklínili. A já bez vklínění bychom se ani nenarodili tady. Jo. Myslím, že to je začátek, vlastně počátek něčeho dobrého. A takže jako když si vezmeš Rastislava Štefánika, vlastně, který přispěl celé záležitosti, pak když si vezmeš ještě, byl vlastně Slavkovič, což byl vlastně na zakarpatské Ukrajině. Málo kdo ví, že vlastně zakarpatská Ukrajina vlastně byla připojená dodatečně. Ano. A já v roce 90 přišla delegace zakarpatské Ukrajiny, jestli by nebylo možné, aby se to zase obnovilo, jako byla první republika. Já toho trochu lituju, já jsem pro spojování a ne rozdělování a možná, že by ten konflikt na Ukrajině dneska třeba ani vůbec nebyl, protože kdyby ty politici byli prozíraví, tak by věděli, že celozemský univerzální stát je jediné řešení. Nemá smysl dělat Evropskou unii, nemá smysl dělat společnost afrických národů a amerických národů a tak dále, protože to jenom rozděluje ty kontinenty. Naopak, kdyby jsme věděli, že jsme všichni bratia a sestry, čili duchovní sourozenci, no tak je na světě krásně. Jo. A já si myslím, že jedna důležitá věc je nemoc jako cesta. Ty jsi se tady zmínil na začátku našeho rozhovoru, že tě nemoc formovala. To byla krize středního věku, jak se to jmenuje. Může být. To je tak v těch 42 letech, že jo, nastává krize středního věku. Co pro tebe ty nemoci znamenají? Nebo nemoc znamenala? Co se ti přihodilo? No, vtedy som to nechápal úplne tak, ale dneska, keď sa pýtaš, čo znamená pre človeka nemoc, tak vlastne choroba je komunikácia tela s človekom, kedy vlastne človek nevníma, že ide trošku nesprávne po svojej životnej ceste. V tých východných kultúrach sa tomu hovorí, že to je dharma. Dharma. A to je určité životné predurčenie. Údajne dochádza pred tým vklínením a pred tým zrodením sa človeka na zemi. Určité hovorí sa tomu, že to je dohoda duší, že tá duša vlastne si presne dohodne tie podmienky. Tak idem do takéhoto tela s takýmito vlastnosťami, pozitívnymi aj nejakými takými zaťažujúcimi, k takýmto rodičom, do takéto krajiny v tomto čase. Idem si zažiť toto a toto. To sa celé dohodne. Je to taká rozprávka, je to jedna z teórií. Môže to byť takto, môže to byť aj inak. Som s tým v pohode, ale teda zdá sa mi to veľmi pravdepodobne. A ten človek sa tu narodí v zapomenutí, zabudne na tú dohodu a vlastne on má nalézať v tom živote, rozpomínať sa na to, prečo tu je, objavovať tú cestu a naplniť ju. A predstavte si teraz tú detskú hru zima, teplo, že vlastne akože človek ide a mal ísť tadeto, ale on ide tadialto. Lebo rodičia ho nejako ovplyvnili, lebo ho ovplyvnil spolužiak, kamarát a pôjdeme na elektrotechnickú, tá je teraz taká super. Tak on, keď mal sa vyvíjať nejako, mal byť možno v úvodzovkách farmárom do srandy, ale kvôli kamarátovi išiel na elektrotechnickú, trošku sa minul tomu povolaniu, potom sa zamestnal v nejakej fabrike, tam pracuje proste akože úplne trpí, nebaví ho to proste, ale má hypotéku, tak musí chodiť do tej práce, spláca to proste, úplne je strátený v živote, pak chodí na pivo, potom pozerá doma telku proste akože úplne a ten život doslova živorí, trpí pri tom a pri tom zrodení my obdržíme aj určitú životnú energiu. A tá životná energia je to nejaká kapacita, ktorá niekomu vydrží i 50 let, 40, niekomu vydrží jenom 20 let, tiež záleží od veľa takýchto prvkov a ona, keď sa akoby minie tá počiatočná batéria, tak potom človek musí žiť už akoby len zo svojej podstaty pre ten daný moment. A človek, pokiaľ to dovtedy neobjavil, tú podstatu toho života, nenaskočil na tú správnu cestu vlastne akože, a úplne sa stratil, tak potom sa v tom živote trápi. Ale a čím je ďalej, tým sa v tom živote trápi viac. To je ako tá detská hra zima, teplo. Čiže keď sa vzdialujeme od tej cesty, ten život na nás tlačí, tadiaľ to nechoď, toto nerob proste. A človek ochorie trošku.
má nejaké trošku exémy, trošku alergie, trošku zápal, trošku nejak málo sily, trošku niečo, to je proste v pohode. Potom prídu trošku väčšie problémy, zdravotné. Vlastne už vo mne takýto prvý prišiel, keď som mal 33 rokov. Kristova léta. V pondelok ráno som sedel na záchode a rozmýšľal som, jaký som ja super zdravý, vtedy v takej tej veľkej, tej bankovej oblasti, že tí moji rovesníci, ten už nemá žlčník, ten už mal pomaly infarkt, alebo teda aj fyzicky, také. A ja som ešte v živote nespal v nemocnici. Pondelok ráno na záchode. Cokoliv pomyslíš, Pán Bůh vezme jako projekt. Hneď. Štvrtok ma tu začalo dosť tak boleť. A piatok ma operovali. A už som nemal slepeč. Od určitého duchovního vývoje jakákoliv myšlenka, ať pozitivní nebo negativní, se okamžitě realizuje. A v tomto čase zvlášť. Buď opatrný na myšlenky. Kedysi, ale to je veľmi pozitívne. Ono, aj keď to niekedy bolí, alebo takto, kedysi tá doba trvala treba z 15 let. A človek niečo delal špatne a trvalo 15 let, kým sa to projevilo. A on pak vôbec nevedel, že to súvisí s týmto a s týmto, lebo vlastne, veď to už robím tak dlho, však akože nič. Teraz, keď človek delá niečo špatne, tak sa to projaví velice rýchle, ale velice. A vlastne akože, takže u mňa, ja si len pomyslím, že by som mohol urobiť nejaký krok vedľa a hneď a niekto sa tohoto bojí. Ale to je obrovsky hodnotné, takýto stav, pretože vlastne človek okamžite vie, aha, na toto tu nie som. Prepáčte, tomuto sa venovať nemôžem, proste to si poriešte, prosím, bezo mňa, moja cesta vedie tadiaľto ďalej. A človek si ide po tej svojej ceste a vtedy dostáva všetku podporu priestoru, všetku podporu bytostí svojho vlastného života, svojej cesty, môžeme dať aj Boha, proste úplne každý si tam už dosaďme, čo chceme a potom vlastne ako kráča po tej živote a realizuje tú svoju cestu. Lebo fakt všetky vlastnosti. Niekto je príliš pracovitý, alebo múdry, alebo cieľavedomý, alebo taký. Zase popri tom môže byť aj povrchný, alebo tie vlastnosti sa nevylúčujú proste. Akože, a zase ďalšie a ďalšie veci. To všetko sa mu tam naskladalo do výbavy na to, aby mohol realizovať tú cestu, pre ktorú som prišiel. Takže tá nemoc, síce ona vypadá špatne a my to máme celé popletené. My potom ideme k doktorovi, ktorý nám určí tú diagnózu, že vám je toto, pritom to môže byť aj úplne inak. A zameria sa väčšinou iba na ten povrchný prejav, vlastne akože, ktorý začne na vrchu liečiť a vôbec sa nezaoberáme tou podstatou, ale toto je ešte pre mňa dôležité povedať, že nie podstatou, že niekto povie, napríklad niekomu sa zhorší zrak, tak ide očnému doktorovi vlastne. Akože očný doktor ho vyšetrí, predpíše mu nejaké čosi, alebo nejakú operáciu, alebo nejaké lieky na to videnie, aby dobre videl, a čosi. Ale problémom môže byť treba slabo fungujúca pečeň. Takže taký trošku lepší doktor sa zameria na to, že poďme hľadať tú skutočnú príčinu a identifikuje, že vlastne kvôli nesprávnej funkcii pečene sa človeku, vymýšľam si teraz, sa mu zhoršil zrak. Tak začne liečiť tú pečeň. Možno aj fyzicky nejakým prečistením, nejakým upravením stravy, nejakým upravením emócií proste akože a podobne, lebo to súvisí so žlčníkom takisto a ďalšie takéto prvky. Ale v tomto sa pýtam, prečo sa zoslabila funkcia pečene? Takže ten skutečný léčiteľ, a to teda ja vôbec nie som a tomuto sa nevenujem takto, aby som to s ľuďmi nejak hľadal a riešil, vlastne on odhaluje, že vlastne tá pečeň prestala fungovať kvôli, vymýšľam si, nefunkčnému vzťahu človeka s partnerom, človeka s rodičom, človeka niekde v práci s kolegom, so šéfom, proste ako s nejakým vážnym vzťahom, ktorý dovtedy bol v harmonii, ale pre niečo sa rozsypal, teraz nefunguje. Človek je v traume, aj keď tá myseľ toto vytesňuje. Myslí si, že a to určite nemôže byť, a to ja mám s ním v poriadku, to mne to vôbec nevadí, že sme sa rozišli, alebo že tá mama proste, alebo otec, alebo sestra, brat, úplne kdokoľvek. Proste človek si myslí, že to má v poriadku, no vôbec to nemá v poriadku. Pokiaľ ten vzťah nefunguje skutočne harmonicky, to mi raz volala jedna terapeutka, že mala v tom čase príliš veľa ľudí s vážnymi problémami, ktorí mali rozsypaný vzťah s rodičom. A ona to vtedy pomenovala, že keď človeku nefunguje vzťah s rodičom, to je, aký by nemal korene. Že normálne si predstavte, že sme strom a nefunkčný vzťah s jedným rodičom je polka koreňov fuč. A keby tomu stromu zrazu niekto zobral polovicu koreňov, no ten strom nebude ďalej žiť ako dovtedy. A predstavte si, keď niekto máte, že rozbitý vzťah s obidvoma rodičmi, tak žijete úplne že bez koreňov.
dá sa žiť. Aj také stromy existujú, viete, tie staré stromy v kvetináči proste, ako tam má trošku nejaké korienky v tom kvetináči. Ale ten strom nežije tak, ako by skutočne mohol. Čiže na to apelujem, je veľmi dôležité dávať tieto vzťahy do súladu, aj keď bežne človek povie, že to sa nedá, lebo ten rodič je, on má, všetko sa dá. Vždy sa všetko dá. Ide o tú mieru toho, čo ste preto ochotní urobiť. Ano. Co můžete přinést jako oběť? Napríklad. Protože vlastně to, že něco si, jak se říká, zhoršíme trošku své životní podmínky, ještě neznamená, že to je na škodu. Protože vlastně duchovní cesta je vlastně o asketismu. Bejt sketa a je zápor. Opak. To znamená, že jsem na druhej laskavej. To znamená, že vlastně neoplácím zlo zlem, ale jak říkal Jan Amos Komenský, že tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. A vlastně ten princip vlastně nenásilí je vlastně určitá forma pro budoucnost, pro celé lidstvo. Protože dokud si nebudeme odpouštět z křivdy, které nám byly spáchaný, starý moudrý Číňan říkal krásný přísloví, že važ si svých nepřátel, kým by si dneska byl, kdyby jich nebylo. Já si myslím, že oba naše národy vědí, že vlastně dělalo se nám vůči našim národům příkoří. Ale my jsme to neodpověděli stejnou notou, že jo. To znamená, že my jsme jakoby od toho, co přišlo, si vzali to dobré. To špatné jsme jim nechali, ať se s tím vypořádají sami. A díky tomu, když si to vezmeš, Danieli, tak je úžasná věc. My dneska žijeme v závětří. Jako ta československá kotlina. Když já to říkám, že naši bývalí nepřátelé nás dneska chrání. Vlastně, když si to vezmeš, tak my tu nemáme vojnu, nemáme tady problémy s tím, že bychom měli chudobu, nemáme tady problém, že bychom měli radikální politiky, který by nás honili, jako aby jsme vzali flintičky a tak. To, že je určitá neschopnost politiky, je vlastně předností, jo. Protože máme tak nízký vlastně podporu v nezaměstnanosti, že sem utečenci vůbec nechtějí. Rozumíš, ten trik je v tom, že vlastně já těm politikům děkuji, takhle veřejně vám děkuji za to, že jste tak vlastně ohleduplný k té sociální skupině těch slabých, že vlastně je neživíte v blahobytu a díky tomu tady žijeme v blahobytu všichni ostatní. Jo. Jako musím říct, že ještě je tam jedna důležitá věc, nevím, jak je to u vás, ale máme duchovní svobodu. My si můžeme tady říkat nahlas, a proto taky tady ten rozhovor děláme, cokoliv nás napadne. Nikdo to pak necenzuruje, nesestřihává. Ale jak ty se z té nemoci dostal nakonec? Vážení přátelé, chtěl bych poděkovat za vaši pozornost. Samozřejmě, jestli chcete slyšet celé video, tak to můžete sledovat na Hero Hero. Děkujeme všem předplatitelům a všem lidem, kteří nás nějakým způsobem podporují a kteří jsou naši fandové. Moc se na vás zase příště těšíme a mějte se prostě skvěle.